Niekoľko družstiev v prvej lige hádzanej je z okolia Bratislavy. Už sme vám priniesli zápasy s našim top tímom, ktorý je Prešov. Teraz sa pozrieme na regionálne derby medzi Malackami a Bratislavou. Malacky privítali hádzanárov ŠKP Bratislava. Obe družstvá sú celkom vyrovnané a tak každý očakával zaujímavý zápas. Tak myslím si, že diváci si došli na svoje. Videli bojovnú, rýchlu, dynamickú hádzanú. Padlo pomerne slušný počet gólov. Aj keď si myslím, že pre nás je výsledok troška krutý, ale musíme ďalej popracovať, aby to bolo v budúcnosti lepšie. Prvý polčas sme nemali veľmi optimálny. Obrana 0-6 nefungovala, dostali sme veľmi lacné góly, tečované góly, brankári sa nevedeli chytiť a tým pádom sme sa nedostali do tempa, nedostali sme sa do protiútoku. Zmenili sme obranu na 1-5 a tým pádom sa výrazne zmenil obraz hry. Z minus 2 sme sa dostali na plus 3, plus 4 a to bolo viac menej rozhodujúce. Super postupne strácal energiu a to bola voda na náš mlyn. Kopec situácií sme ešte mohli a mali vyriešiť konštruktívnejšie, ale ja som spokojný. Hodnotím ho pozitívne, aj napriek tomu, že tam bolo veľa chýb, hlavne u nás v obrane. Ale myslím, že sme tam aj tak nechali srdiečko a bolo to fajn. Dobre, takže ďakujem ti za stručné zhodnotenie. Súka zápasu, najmä prvý polčas sme mali so superom veľký problém. Domáci hrali veľmi dobre, v podstate nefungovala nám moc dobrá obrana, tým pádom sme sa nedostali do protiútokov. Našťastie potom okolo 25 minúte sa to zlomilo a druhý polčas už bol v našej režii. Sme to zlomili na nejakých 8 gólov a už sa v podstate len dohrávalo. Takže z našej strany s výsledkom samozrejme spokojnosť, 2 body si bereme domov. No, s predvedenou hrou troška horšie, ale hovorím, aj taký je šport a dúfam, že o týždeň zopakujeme hlavne ten výsledok s novými zámkami. Čo rozhodlo tento zápas? Taktická vyspelosť v obrane, hlavne druhý polčas. Myslím si, ja by som nepovedal, že šťastie, lebo šťastie odvážnemu aj šťastie praje a ŠKP je veľmi dobrý súper, ktorý má natrénované, ale naše troška šťastie si myslím, že sme ho mohli mať trošku viacej. Tam boli v prvom polčase odrazené, tri odrazené lopty, ktoré sme nemali. A potom v druhom polčase sme moc, technické chyby, proste tam bolo viacej ako prvý polčas a s tým sme sa nevedeli vyrovnať. I keď bol výsledok nakoniec jednoznačný, obe družstvá boli ocenené potleskom. Pre Západoslovenskú televíziu Katarína Porubanová.